Keď sa na začiatku týždňa u nás v redakcii rozdávali technické preukazy od testovacích aut, bol som tam prvý a rýchlo som si uchmatol Daciu Sandero. A viete prečo? Lebo mám rád autá, ktoré krok za krokom si vylepšovali svoju reputáciu, makali na sebe, získali si fanúšikov a v tej snahe nepoľavili. Sandero Stepway je presne také. Keď sa na to auto pozriete z ktorejkoľvek strany, je jasné, že Dacia v tomto prípade spravila kompletne nové auto. Nové Sandero je postavené na novej platforme, Renault na nej vypeká napríklad Clio alebo Captur, veľkostne je Sandero niekde medzi nimi, lenže Sanderu to otvorilo nové možnosti a Dacia ich využíva naplno. Nové Sandero je od svojho predchodcu väčšie zvonka, je väčšie zvnútra, s tým ide ruka v ruke, je viac pohodlia, čiže nie je len, že je väčšie, je aj pohodlnejšie. Toto je dobrodružnejšia verzia Stepway, prezradiajú napríklad lyžiny na streche s nápisom Stepway, oplastovanie okolo celého auta, ale tiež o 4 cm vyššia svetlá výška. V závislosti od vašej chuti si priplatiť niečo k vášmu Sanderu, môžete Stepwayu dopriať aj krajšie hliníkové disky. Mne sa tieto celkom pozdávajú, lenže sú to plecháče s puklicami, ale to, že sú to plecháče, nikde nepozná. Dacia tvrdí, že s novou platformou prichádza aj vyššia tuhosť karosérie, čo môžem potvrdiť tak ani pri prejazdoch terénnych vln alebo takého ľahšieho terénu vo vnútri nič výrazne nevrzga. Označenie Stepway vám možno bude napovedať, že toto je terénny špecialista. Pozor, ani v príplatkoch nenájdete pohon všetkých kolies, je to len predokolka. Sandero Stepway má niekoľko technologických fajnovostí, napríklad predné ledky s výrazným svetelným podpisom. Ale keď sa pohrabete v konfigurátore, môžete mať takýto bezkľúčový systém. Keď sa priblížim, sám sa odomkne, keď sa vzdialujem, sám sa zamkne a takto zatrubí. Sandero Stepway vie byť vyšperkované v interiéri. Mne sa veľmi páči tento látkový poťah, tento dekor. Otázka je, ako sa to bude udržiavať a čistiť. Čo si človek všimne okamžite, je tento veľký dotykový tablet, je to srdce infotainmentu, je to pripojiteľné na telefón, funguje to relatívne rýchlo, celkom slušne je to prehľadné a v podstate premieta sa tam ešte aj obraz zadnej kamery, čiže je to funkčné. Čo sa mne viac pozdáva je verzia bez toho, totiž keď to tu nie je, tak tu je taká skrinka, ktorá sa odklopí, dá sa tam zaseknúť telefón a s aplikáciou od Dacie, ktorá sa tam dá nahrať, v podstate dostanete taký mini infotainment. Keď vás to prestane baviť, dáte telefón preč, zavriete a tá architektúra tej dosky je čistejšia a podľa mňa krajšia. Pohodlie za volantom. Pozrite sa, výškovo, hĺbkovo nastaviteľný volant, človek si tu nájde to správne sedenie. Sedadlá sú pohodlné, dá sa tu vydržať naozaj veľká porcia kilometrov bez toho, aby človeka bolel chrbát. Takže palec hore, vnútorný priestor je naozaj zaujímavo priestranný. Ja sa dokážem posadiť za seba bez toho, aby som trpel nepohodlím a za mnou je batožinový priestor, ktorý má kapacitu až 410 litrov. Čo je dôležité a na čo ste určite zvedaví, pod prednou kapotou je trojvalcový 1 liter. To, že to je trojvalec, nejako neskrýva a zdá sa, že Dacia sa ani nepokúšala zakryť jeho zvukový prejav. Má výkon 67 kW. Výrobca sľubuje priemernú spotrebu niekde na úrovni 5,6 až 5,8 litra. No, Sandero Stepway si odo mňa pýtalo 6,5 litra. Agregát spolupracuje so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Tá je celkom dobre odstupňovaná, tie dráhy sú dobre vymedzené a naozaj každý jeden rýchlostný stupeň tam zapadne úplne s ľahkosťou, netreba nič hľadať. V tomto naozaj veľmi dobrá práca. Jednotka krásne potiahne a jednotlivé stupne tam zapadajú same od seba. S ničím netreba bojovať. Jednoduchosť a samozrejmosť Sandera Stepway je očarujúco príjemná. Trojvalec je agilný, k životu mu pomáha turbodúchadlo. Jeho nástupu možno chýba taká lahodnosť, ale nie je to nič otravné.
podvozok je neutrálne nastavený, je priemerne odlučnený, síce si s nerovnosťami na cestách poradí úplne hravo, ale viete o nich. Agregátu chutí, keď mu dáte trošičku viac plynu. V stredných otáčkach funguje veľmi dobre, začne strácať dých, až keď sa približíte niekde na 4-4,5 tisíca otáčok. A či sa mi ako Sandero Stepway pôsobí na okolie, je hrdé, ten nový dizajn je sebavedomý a taká drobnosť, napríklad nápis Dacia vo svetlách. Maličkosť, ale poteší. Takže také celkové zhrnutie. Vizuálne sa mi nové Sandero Stepway veľmi páči. Nástojčivosť a chuť do života jednolitrovému otrubenému trojvalcu nechýba. Možno taká lahodnosť, taká jemnosť. Na tom by mohli ešte zapracovať a ja by som privítal o kúsok lepšiu spotrebu. Vnútorný priestor, veľkosť kufra, palec hore. Celkový dojem, naozaj veľmi dobrý.